prvé beány na život, čo boli. Zase to bolo tematicky robené. Čiže pre vysokú školákov pre nás, lebo toto sa v podstate na nič také nedieje a chceli sme byť originálni ako vždy. Zatiaľ sú výborné. Ohlasy boli len pozitívne, čo sa týka v pekárni, ľudí sa mi veľmi páčilo a po akcii tiež. Rôzne a postupne. Ešte nemej úspech. Hlavne veľa ľudí nás to pomohlo, či už kamošov, spolužiakov alebo ľudí na mestskom úrade, ktorí nám pomohli zohnať nejaké rekvizity, aby sme to vlastne aj tú pekárňu a viničku dotvorili a robili tam nejakú atmosféru tematickú, ako bolo aj tieto semafóry a značky, predtým nejaké tie retro veci a lakty a takéto srandy. A čo si myslíte o dnešnej akcii? V pohode. Neviem. O dnešnej akcii si myslím, som tu pol hodinu, ale je lepšia než na beánie. Aby to bývalo častejšie, možno pravidelnejšie, možno nejaká tematická vec raz za mesiac, pri najhoršom raz za 2 mesiace, no, aby si to nejako urobil nejaká tradícia. Parádna akcia! Na YouTube, toho sa bojím. A volajú ma Macko Muško, lebo smiešné uško má. Semafor akcia je dobrá semafor akcia, ale málo ľudí poslúcha na semafor. Bakalárky, takže to sa, preto to nebolo tak často. A možno 4. ročník, ak sa podarí, tak bude to možno frekventovanejšie. Toto záleží na tebe, že keď spravíš dobrú akciu, tak ti ľudia prídu. Keď spravíš hovnú akciu, tak ti ľudia neprídu, takže tam neviem, čo by som mal odkázať. Takže budú dobré akcie a ľudia budú chodiť.